Relaxy FM. Úplne odveci toto. Príjemný dobrý večer. Vítame vás vo vianočnom vysielaní Rádia Odveci FM. Teda Rádia FM, ale Relaxy Odveci. Svojím úvodným vstupom si naplnil názov našej relácie. Ale rádio Odveci FM, ak to takto pôjde ďalej, tak si musíme rádio založiť vlastne naozaj. My tak sme teraz prezradili, čo je také naše vianočné želanie, náš darček, mať vlastné rádio, kde sme mohli od rána do večera sa rozprávať a volať si sem hosti a mať pred sebou divákov a ľudí, čo nás počúvajú. To ste tak pekne povedali. Po celom svete. To funguje, ešte raz počkaj. Teda, povedať toto, my tu máme veľmi dobre vycvičené vianočné publikum. Ako sa vravia v Amerike, že monkey see, monkey do. Tak my to tu máme úplne že odskúšané a sme strašne radi, že Po tomto zvuku neviem, či monkey. Ale každopádne sa dnes chcem rozprávať. Ja som ušiel z tej vianočnej reklamy, vieš, na to zlaté prasiatko, to je niečo iné. Vianočné prasiatko, Ludvík. No dobre. My sa dnes budeme rozprávať o Vianociach, o tom, čo nás pri Vianociach trápi a ako my vnímame Vianoce. Ale aj o tom, čo nás pri Vianociach teší. Teší, to samozrejme tiež. Pozrieme sa aj na Silvestra a potom budeme mať asi toho najlepšieho vianočného hostia, lebo je z kapely Hviezda a to je na vianočnom stromčeku takmer každom, čo by podľa mňa tá kapela mala určite využiť v rámci svojej nejakej vizuálnej. Tam je to aj vlastne, že ty sa zjavila tá hviezda, za ktorou potom išli tí mudrci, tak potom tí z tej kapely teda budú mať čo robiť, keď všetci ľudia pôjdu za nimi. No, ale budú to takí traja mudrci. Oni sú skôr takí traja mudrci, celá tá kapela, teda sú štyria, tak ma pamäť neklame. A tá hviezda rozhodne nie je betlehemská, teda, ktorá sa tu zjaví, ale už sa na ňu ja veľmi teším, teda. Som sa ich chcel spýtať, že aká hviezda oni sú. Ale opýtame sa, nebudeme predbehovať udalosti, samozrejme, opýtame sa, ale na to všetko príde čas o mnoho neskôr a teraz čo? A teraz sme si mali pustiť pesničku, lebo nemáme v rádiu naťahovať čas, takže naťahujme. tak my si pustíme pesničku a takúže vianočnú, ale takú netradične vianočnú, že White Christmas, ale zaspieva to Frankie Sinatra, ktorý to spieval jemu čarom nenapodobiteľným. Takže počúvate Odveci FM v rádiu FM a toto je Frank Sinatra a White Christmas. Tak toto bol Frank Sinatra s New Yorkskou atmosférou pravý Vianoc a my pokračujeme v Odveci FM. Dnes je tu inak Stano Staško a Ludvík Bagín, zatiaľ ste asi iné hlasy, okrem teda ešte môjho nezachytili, tým je tu v našej trojčlennej zostave. A možno je to fajn, lebo aspoň viac sa dozvieme o tom, že kto ako prežíval svoje Vianoce, lebo ako viem, Šoko s Puchom to mali veľmi tvrdé za mladí. Šoko s Puchom ešte stále hľadajú kde si na východe, čiže oni sú teraz mudrci od východu a doslova do písmena obaja sú veľmi, veľmi, veľmi ďaleko. A keďže my zostanom sme z východu, tak my sme mali veľmi bohaté Vianoce vždy. My sme v podstate, neviem, ako to u vás bolo, ale u nás sa už mesiac pred Vianocami sa chystala zakáľačka, a aby bolo všetko pripravené na vianočný stôl. My nemáme tak početnú rodinu. takže my v pohode. Ináč, vieš, to je paradox, ktorý teraz som si uvedomil na základe toho, čo si povedal, že my sme mali veľmi bohaté Vianoce a to je pravda. A ten východ ti to je stále hovoria, že to je najchudobnejší kraj. Hej? A veľmi bohaté Vianoce sú. Ja som normálne hľadal tie darčeky ako malý, aj som našiel vždycky a mal som potom takú taktiku, že som vždycky prezradil, že som našiel a naši museli kúpiť nový. A z toho vlastne vychádzajú aj bohaté Vianoce. No to bol najväčší prúser, keď si sa ako detko prehraboval vo všetkých tých perinákoch a v tých šuflíkoch a vždycky si všetko objavil a si pod vianočným som všetko, že teší sa, áno. Ludvík, to musíš mať taktiku, musíš prezradiť, že si našiel. Vieš, lebo keď neprezradíš, tak nič nové neobjavíš. Ja som prezradil a potom som chodil modrý, no tak to je, vieš, ťažké. Dostal modré pyžamo, alebo tak? Ne. Modré pyžamo, modré ponožky, modré papuče. Teraz som celý červený, ale to je inak. Ja som dostal skôr také Toto je taká červená farba, tričko,
No toto je výnimočné, ale to, takéto modriny som mal povedať. Tak nemal som takú krkavčiu mať ani tatu. A moja rodina bola vždy veľmi vstřícna, ale potom som... Ústretová. Ústretová, vidíš? Ale potom som vždy na Vianoce... Ďakujem. A potom som vždycky na Vianoce dostal ešte nejaký darček navyše. No, veď, keď si mal modriny, tak si dostal, však to vieme. A nie, ale najhoršie bolo, najlepšia vec na Vianociach bolo fejkovať to, že keď si vylúpil z toho tie salónky a potom sa s tým pozlátkom babrať asi 4,5 hodiny, kým si ho dal do toho pôvodného stavu a úplne najhoršie zo všetkého boli... To, keď si objavil svoj fejk. No, to poznám, hey. A potom také tie rybičky, čo bývali a také tie veci, tak tie boli celé čokoládové a to sa fakt nedalo sfejkovať, lebo stará mať neboha, oni robievali také, že medvedie tlapky, tak to som do toho skúšal baliť, ale to malo úplne inú formu, tá medvedia tlapka. Ako ryby to určite. A ako rybičky už sa to samotného názvu to vychádza. Alebo adventný kalendár, keď si zjedol už prvého celý, tak to bolo tiež celkom dobre. Tak akože to si mal výhodu, lebo si ho dostal vždycky 6. decembra, hej? Lebo to ja si dostal prvého. Na Mikuláša a ja nie. Ja 6. A to som zjedol si 6 dní. 6 dní som zjedol, ale niekedy som nevydržal, lebo keď som sa vracal z domov s tatom alebo s mamou, vieš, z toho Mikuláša, ktorého sme tam mali, to hral taký, ja som sa hrozne bál toho Mikuláša, lebo on bol obrovský, ale mal krásnu takú tú snehulienku, do nej som bol zamilovaný až do puberty potom. Ale ty si chodil na Deda Mráza ešte, keď si bol malý, nie? Áno, to bol Dedo Mráz, hej, no. To je pravda, to bol Dedo Mráz a to hral súdruh Ľubo Gregor, teda pán Ľubo Gregor, musím povedať, a to hral niekoľkokrát, on bol taký, ako ja robím stále čerta na Mikulášov, tak on robil stále Deda Mráza. Vždy, všade, keď som sa pohol, tak bol on Deda Mráza. Vždy sme mali pozdravy od detí zo Sovietskeho zväzu a to ma nadplnilo radosťou a šťastím. A tak. A Tomáš? Ja som hral v jasličkových... Čo to bolo? Také tie, že sme nacvičovali celú tú scénu, od jak sa Ježiško narodila. Ja som vždy bol za pastiera, ktorý mal všetkých ostatných... priviesť ku tým jasličkám a nevždy sa mi to vydarilo, lebo... A kam si ich zaviedol? Ja som hlavne nevedel, že kedy ja mám svoj proste nástup. Si nikdy nevedel zapamätať, že ktorá je moja replika a kedy ja nastupujem a furt som niekomu vošiel do scény, vieš, že akurát král nejaký vybaľoval tú mirhu, či čo to bolo a ja už, že pastieri za mnou, vieš. To vyzeralo, že im to ideme ukradnúť, vieš. Takže to boli tak, ale vieš, to sú pekné veci na druhú stranu, lebo tam niekde siahajú moje divadelné začiatky, vieš, a už tam vedeli, že som zlý herec. Takže... Ja som začínal, my sme chodili zase to, vieš, ako koledovať, potom po Vianociach sme chodili si koledovať. No, a humbug sme robili a tak, všeličo, a dobre bolo. Ja som raz bol s kamarátom na dedine koledovať na Vianoce, ale my sme boli, no tak, boli sme trošku ako teda nenasytní, greedy, ako sa to povie po slovensku. Neviem, no, neviem, čo to je. Pažraví, no my sme chceli strašne veľa zarobiť nejaké peniažky, chceli sme veľa čokolády, tak sme išli koledovať na štedrý deň a koledovali sme, že šíby ríby, lebo nám nič iné nenapadlo. A čo ste vykoledovali? 200 korún. Dobre. Normálne 200 korún bolo a bolo aj kopec všelijakých čokolád a všelijakých takých tých, akože, takých, vieš, tých kotvičiek, teda naozaj domov som priniesol, ja som nikdy nebol kapra. To nie sú kotvičky, to sú podkovičky. To nie sú kotvičky. Počuja, to ktorá dedina mala to šťastie, že im Bratislavčania boli koledové? Mudroňovo. Inak my sme mali vynikajúcu vec, sme si vymysleli ako ešte žiaci na základnej škole, že sme chodili stavať spolužiačkám, ktoré sa nám páčili, snehuliakov v noci. Nie, normálne všade stavajú máje, vieš? Nie, ale v zime. Snehuliaka. Nie, ale to bolo pekné, vieš, ale najhoršie bolo to, že na druhý deň si presne vedeli, ak prišli tie urazené, vieš, ktoré ráno vstali, lebo to bolo vždy po polnočnej sa išlo stavať, až do rána do 6. sme došli úplne, že zničení. A najhoršie bolo, keď sme sa medzi sebou dohadovali, vieš, a teda, že ten nie, veď tá není pekná, vieš. A potom... to ste stavali všetkým podľa toho, jak vyzerajú, že keď no, bola pekná, pekný snehuliak, keď nie, len tak... tým, ktoré sa nám páčili, sme postavili snehuliaka a tým, ktoré nie, tak sme ich nepostavili. A potom boli také, že to nebolo rozhodné, tak sme ho
síce postavili a potom niekto nás oklamal, že my sa vrácali domov a on sa ešte nenapadne vrátil a ho zničil, vieš, akože zahladil stopy. Ja, že to ste mohli robiť ináč akože takú stupnicu, lebo ten snehuliak má v podstate 3 stupne, hej? Že páči sa mi trochu, tak len tú jednu guľu, hej? Páči sa mi viac 2. 2. A potom 3. A keď je super, tak aj mrkvu dáme, ne? No, horšie bolo, keď boli také zimy, že nenasnežilo, vieš? Ne, ale určite, ale druhá vec, čo je... A keď nenasnežilo, stačila mrkva a kyblík, to proste... Takzvaný instantný snehuliak. Áno, instantný snehuliak. To minule na jednom portáli niekto takého predával, že predával normálne takú fľašu od zaváraniny, takú tú 5-litrovú. S tým, predám instantného snehuliaka, v tom bola voda, 3 uhlíky a mrkva. Bolo to zavreté. Návod na použitie. Návod na použitie, instantný snehuliak. Chýbal hrniec a metla. To už však si dodáš, ale ten základ tam je samozrejme. Okay. Základná výbava. Nie, ale druhá vec, čo je, ja odkedy som, vieš, tu v Bratislave, tak inak, by the way, takto sa volá album z kapely, ktorá sem príde. Jaké oslomostíky, áno. Áno, ale keď som už tu v Bratislave, tak si tak uvedomujem, že mne je strašne ľúto, že sa tak vyprázdni tá Bratislava na Vianoce, vieš? Že zrazu je to také mesto duchov, že... To si jeden z mála inak. Možno, hej, ale ja som tak rozmýšľal, že čo by sme mohli urobiť preto, aby sa to nestávalo, vieš? Že nemyslieť nejaké zlepšováky, ktoré by... ktoré by mohli pomôcť. Tak niektorí môžu ísť, vieš, ako to je napríklad v azijských mestách je, že napríklad niektorý deň jazdia len párne špezetky, tak na každé Vianoce by odchádzali len párne Vianoce a rok, teda špezetky a na ďalšie Vianoce nepárne špezetky na východ. Že polovička by musela ostať v Bratislave. No jasne, jasne, ako prídu tí Bratislavčania k tomu, ktorí sa vlastne celý rok sú v pohode s tým, že tu je plná premávka. A tak, plné autobusy. No, problém je v tom, že oni sa všetci pôjdejú napríklad niekam, lebo v Ružomberku na hlavnej stanici bol dlhodobo taký nápis, že po slovensky je východ a pod tým zátvorke, že east. To nebol, že akože smer východ, akože svetová strana, ale east, akože oni si mysleli, že východ na ulicu, alebo teda na trať sa povie, že east. Tak to tam bolo dlhodobo a oni tam všetci skončili, teda takže všetkých nájdeš niekde v Ružomberku, podľa mňa, ale to okolo Vianoc. Ružomberka, však Ružomberok je náhodou pekné mesto. Áno. Je tam malinou brdo, tam sa lyžuje jedna radosť. Ale ja som chcel ešte povedať, že napríklad tým, čo by mohlo byť brutálne motivačné, podľa mňa, by bolo, že by sme napríklad, vieš, že na Vianoce, že by sa konal v Bratislave, že vianočný hudobný koncert, kde boli všetky kapely z Košic a z Prešova. Vieš, že si to zober, že... A teraz si predstav, teraz si predstav tú veľkú dilemu, že chcem ísť na východ, ale tu bude hrať No Name, vieš, tu bude proste... No. To by bol, vieš, a to podľa mňa, ver tomu, že jednu polovicu by počuj, to presvedčilo. Počuj, ale aj Naď by prišiel. Akože ide o to, že on v tom Prešove už dávno nebol a na prvom svojom verejnom koncerte v Prešove povedal, že pochádza z malého mestečka pri Košiciach. Dobre, tak on by tu mal výstavu svojich fotografií na Vianoce, vieš. Ale podľa mňa by bolo super to, vieš, akože dokombinovať s tým, že by dokonca sme sa dohodli s úradmi, vieš, že by robili také veci, že napríklad, že by dali, že 26. decembra výmena vodomerov. Vieš, a... Jasné, jasné, musí ostať aspoň jeden doma, ale ja by som dal upgrade, hej, že 26. teplá voda, 28. studená. Hej? A ono 26. sa neoplatí ísť do Prešova, aby si sa 28. vrátil. Hej, no, tak... ale, čo potom tie ďalšie dni? Oni by mali koncert, akože nie, to by bol festival. Festival. Východniarských kapiel. Východná v Bratislave by sa to volalo. Vieš? Bratislavská východná. Bratislavská východná. Alebo výchovná. No? A to Ježiši Kriste. Ale to by bolo to Ježiš. No. A mohlo by sa spraviť aj napríklad aj folklórny festival. Hej? Lebo v podstate, že aby prišli tie folklórne súbory sem všetky, lebo to ako skupina má, ja neviem, niekedy sú aj dvaja skupina. Hej? Ale si zober, že folklórny súbor, tak tých je najmenej 10. Hej? A najviac aj. Čiže to znamená, že keby sem prišli všetky folklórne súbory, tak máš plnú Bratislavu, proste bez toho, aby sa tu niekto musel ostávať cez Vianoce. Aj tie bratislavské folklórne súbory sú plné tých iných. No, ja už len to tak doplním, že ono sa to dokonca v poslednej dobe stáva aj takou psychologickou už chorobou,
To je tak, volá sa to, že východňaronostalgia. A to sa prejavia u ľudí, že keď v podstate už na druhý deň potom ako odídu východňari, tak to je človek, ktorému začnú chýbať. A my si to teraz takého jedného máme u nás v štúdiu, ktorý sa nám prišiel o tomto porozprávať. Tak poprosím pre neho aj veľký potles za odvahu. Nás by naozaj zaujímalo, že ako ste to na sebe spozorovali prvýkrát, že pociťujete tento zvláštny stav, že vám zrazu chýbajú ľudia, ktorí opustia mesto na tých 5 dní, týždeň a pol. Ako alebo kedy? Odpoviem na obidve. Ako kedy? Odpoviem náhodne a hneď. Hej, zrazu. Alebo stalo sa mi, hej, lebo to je, človek trpí. Ako vizuálne nie, ale asi vnútri, nie? To je, ale navonok áno. Hej? V zmysle, zoberte si situáciu, hej? Že zhon. Predvianočný, ale aj po, hej? Je. A človek sa náhli si rozpočíta čas, nie? Že niekam ide, vybaví návšteva, pozrie, alebo len tak prejde. Hej? A stále rátam, že ráno od 7. do 9. zápcha. A po obede tiež. Nie? A ja všade prídem a čakám. Lebo mám čas. Hej, to utrpenie, že stres, že či stihnem a mám čas. Vy pracujete aj počas vianočných sviatkov? Nie, veď som nehovoril do práce. Ísť niečo kúpiť, navštíviť, alebo len prejsť. Hej, hej. Napríklad to som už po druhom takom sviatku, keď teda východňari, teda stalo sa to za rok, lebo aj Vianoce, aj Veľká noc, no husto je to. Hej, som prestal autom, nie, autom som prestal a začal som v autobusoch chodiť. Ale som sa cítil nesvoj, lebo zrazu veľa miesta, hej, aj by som sa pritisol, ale to zase mi až tak nedalo, že teda aj som rozmýšľal, že keď je nás tam 5, že jeden je šofér a traja revizori. Hej. To je úplne, že ale má to aj dôsledky potom, lebo nie, ideš cez prechod. Nie? Ideš a teraz auta cez rok, akože tam len pomedzi, alebo riskuješ. Hej? A teraz zrazu príde ten čas, keď tu nie sú, hej, ako oni. Hej? A zrazu sa ocitnem na prechode a točím hlavou. Oni tu nie sú, nie, to sa pozerám, či nejde auto. Potom si zvyknem, že už nemusím, ale potom prídu. Hej, a dôsledok viete, aký je. No, to je to ťažké, no, hovorím. Čo môj? Sú nejaké momenty, kedy ako, nejaké spôsoby, ktorými by ste sa tomu snažili zabrániť, tomuto javu, alebo toho masívneho odchodu a alebo prípadne privolať masívny príchod, naopak, keď vám teda chýbajú. Používate, máte nejakú taktiku na toto? Respektíve, myslím, že kolega sa pýta na to, či si viete vykompenzovať tento pocit. Nie, úplne tak. Som to myslel a povedzme. Je, ako v prvom momente poviem, že je ťažké odpovedať, keď sa dvaja pýtajú veľa vecí a každý iné, ale
podstate vy ste začali otázku, už som vedel odpoveď. Na konci ste to úplne zmenili. Hej. Sa smejem, ale vnútri. Plačete. Trpím. Hej. Vianoce 25. A mňa to včera znova chytilo. Hej. A ide, čo ste sa pýtali? Že či, čo ste mysleli, že on sa pýta? Že či sa snažíte tomu masovému odlivu na Vianoce pred štedrým dňom, ktorý trvá často až do posledných dní, či sa mu snažíte nejakým spôsobom zabrániť? Napríklad, že týždňa aby trpíte. Že aby neodišli? Mm-hmm. Že sa napríklad ako tí Greenpeaceáci pripútate na hlavnej stanici ku vlaku a... Či zabraňujete niektorým veľrybám? Prosím. On moderuje s vami. Nie, ja nepoznám nikoho, kto by tak trpel ako ja. Viete, a sám ten vlak ako... To ma prehliadne. Úplne, hej. Keby sme boli aspoň dvaja, tak sa dá na seba. Ten rušňovodič, ako on z vrchu pozerá. A ja tam držím, čo to je. To, čo trčí z toho vlaku, aby nenarazil. Nie? A čo teraz? A odídem aj ja. Hej. Možno to by bolo riešenie. Lebo si viem predstaviť, aké je to na východe zrazu husté. Hej. Zrazu hlavne cítim, v Kisaku, no. Alebo v Kisaku, áno. Ja zrazu... Vy ste mi dali nádej. Tak to sme radi. Možno na záver máte nejakú radu pre ostatných. Určite teraz sedí pri svojich radioprijímačoch veľa takýchto ľudí, ktorí majú tento syndrom alebo komplex, alebo ako to nazvať, že čo na to? Zabera na to niečo? Neviem, púšťate si vtedy nejaké pesničky východňarské alebo niečo? Nie. Púšťam si hluk, napríklad dopravu, alebo púšťam si hluk ako dopravu. Alebo? Alebo hluk. Vy ste inteligentní. Nie, ako snažím sa navodiť si tlak ľudí okolo, hej, a trpím ďalšou chorobou. Vy dostávate na Vianoce frotovú teráky, podľa toho, čo hovoríte? Nie, ide o to, že ja si predstavujem ľudí okolo seba. Oni tam nie sú, ale ja ich musím cítiť, aby som sa upokojil aj teraz. Hej, túto, ja vás vidím 63. Hej, lebo vás o jedného viac. Ako vás. Ale inak, ako... Nie. Neviem poradiť. Čiže neviete poradiť. A potrebujete objatie alebo niečo podobné? Od vás. To si vybavíme v zákulisi. Vy? Ja. My spolu. Ďakujem, že ste prišli a porozprávali sa s nami takto otvorene. Vy ste jeden z mála. Asi priekopník, otvorí to mnohým priestor. Otvorene. Nie. Ja som veľa zatajil. Tomu síce nerozumiem, ale každopádne sme strašne radi. Ďakujeme, že ste tu boli a my sa posuneme znovu ďalej. Zahráme si ďalšie dva vianočné... Pesničky. Songy som chcel povedať. Songy. Dve songy si zahráme. Dve songy. Tak a vy ste prvý východňar, čo ste sa vrátili. Ja už tu ostávam. Toto je Eddie Vedder, ktorý nám spieval Santa God. Ja nie som Eddie Vedder. Nie, tvoj hlas nie, ale to trošku tak občas znieš. Znieš ako Eddie Vedder, ktorému spadla gitara na nohu. Ako tá gitara, alebo ten Eddie? Tak niečo medzi tým. Mm-hmm. Ale to je inak zvláštne, že tieto také rokové kapely tiež cítili potrebu naspievať, vieš, akože... Tublatanka. Vianočné songy, že to je taký... Tublatanka je jedna z najrokovejších. Vtedy sa tak tvárili, ale tak to bolo dávno. To bolo... Takže roková kapela je tá, čo má trvanie rok? No, ale možno, že... Nie, väčšinou, že hit im vydrží rok, vieš. Okay.
poďme bratia do Betlema vydržalo dlhšie. Ale to bolo o mnoho skôr, ako boli oni. Ten hit. Jaj, ale zistil som, že najpredávanejšia pesnička na svete, je teda jedna z najpredávanejších, akože najviac zarábajúcich, bola síce Tichá noc, Svätá noc, ale úplne, že najväčšia hitovka na svete, ktorá zarobila najviac peňazí, je, že Happy Birthday. To je úplne od veci toto, ale len to chcem povedať. Ja si to tak akože spojil, že Happy Birthday a to. Je to a... veľmi v pohode, lebo aj tie Vianoce sú vlastne narodenie, takže to Happy Birthday sa to môže hrať. No. Ale mňa je zaujímalo, že kto za to berie tie tantiemy, že kto vymyslel túto tú otravnú melódiu. To boli nejaké tety dve. Ty vieš všetko. Volajme ťa encyklopédia. Dobrý. A to boli dve nemecké tety. Myslím, že boli Nemky, alebo boli Angličanky, keďže je to anglický text. Alebo dokonca aj Američanky. Ale keďže je to americký text. No a vymysleli túto neskutočne nádherne otravnú melódiu Happy Birthday to You, ktorá je nenáročná na text aj melódiu a zarobili za ňu najviac peňazí. Tak toto je cesta, ktorou by sa podľa mňa celkom dalo ísť. Lebo ešte nikto nevymyslel takú, akože, takú hymnu, napríklad, že Silvestra, podľa mňa, vieš. Vymyslel niekto takú silvestrovskú, no tak YouTube malo New Year's Day, ale nepoznám žiadnu takú pesničku, ktorá by sa hrala na Nový rok, alebo teda na konci roka. Poznáte takú nejakú? No to je veľmi krátky čas, kedy sa môže hrať, vieš. To je doslova, že zlomok sekundy. Keď ja som počul Mariah Carey, All I Want Is Christmas Is You už aj niekedy v septembri a úplne v pohode. Áno, ale vieš si predstaviť, že by si už v septembri hrával, že koniec roka, vieš? No my sme si s kamarátmi v júli púšťali v Chorvátsku na plachetnici vianočné pesničky, ale tak to bola, keď prišla taká, že udreli mrazy a to bola akože vynimočná situácia. Akože v lete na plachetnici v Chorvátsku udreli mrazy. Akože sorry, ty už akože dávaš veci, ale trochu udreli, pozor. Udreli, ale skôr udrelo niečo iné ako mrazí, ale tak akože... Blest. Hej, čistá jasná. A takže sme si potom, ja som rozjarený, púšťal ostatnej posádke vianočné pesničky a mal som z toho jediný radosť a myslel som si, že aj oni samozrejme. Ale tak som sa aspoň pripravil na toto krásne obdobie, ktoré už je pomaly aj za nami. Ale inak Silvester je... Ľudík, ty keby si žil v starovekom Grécku, tak si ten najotravnejší filozof, ktorého by... ktorého by podľa mňa akože vymazávali z tých tabúľ, či čo to vtedy mali. Že to len nech, sa toto, len nech to... sa toto nedostane nikam už ďalej, vieš, že... Nie, ale Silvester je úžasná vec, lebo to je tak, ja som myslel, že prečo práve, vieš, vtedy je, vieš, že prečo vyšiel koniec roka na zimu, vieš, že je to 365 dní, že predstav, že by to nejak tak poposlal, že by sa oslavoval, ja neviem, v januári. V júni alebo v júli, vieš, keď je slnko, teplo. Tak že... ale v Austrálii to tak majú. No aha. Nie, ale, no, ale vieš, ja vždycky nerozumím tomu konceptu, že keď vidím, že poďte s nami osláviť nový rok na námestí. Hovorím, šíbe vám, vieš, tam je minus 10 stupňov proste. Akože musíš stáť niekde vonku, začne okolo teba odpaľovať ohňostroj, nepočuješ slova vlastného, nie slova, myšlienku svoju. A tam máš akože osláviť príjemne nový rok. Pozri sa, ja som to minulý rok moderoval, myšlienok som veľa nemal a bolo to v Bratislave na námestí a bolo asi 20 stupňov. Normálne, že bolo teplo a vtedy to fakt, že som sa spotil v kabatiku a ja som to moderoval s Xom. No a potom som musel moderovať iba ja, lebo X už bol zamestnaný šeličím iným a hlavne tým, že išiel hrať. A bolo strašne teplo a bolo veľmi príjemne a ľudia sa normálne, že chodili v tričkách, no nie, chodili len vo svetríkoch a to bolo akože... No nie, to... chodili aj v kabátoch, no nie, mali aj čiapky. No nie, tuším aj snežilo. A 20 stupňov. 20 stupňov bolo len preto, lebo mal vedľa seba ohrievač. Ludvík a jeho pokrivená realita. Ale... Tak mne bolo 20 stupňov, lebo som mal tých ohrievačov počas večera niekoľko, ale... Ohrievačov? Mm. Počúvaj. A ja, že prečo hroma nás drhla? Ale počúvaj, mňa by zaujímalo, vieš, že nebolo... Mňa by zaujímalo, že... Prečo, vieš, to fakt nie je v lete, že to by taká krásna oslava, by si mohol byť kdekoľvek, vieš, proste na pláži, by sa to odratávalo. Na Slovensku? No, ale vieš, tak by si išiel, ale tak... Na Zlaté by si išiel, normálne, do bufetu. Išiel, vieš, do a na domaši. Na domaši, koniec roka na domaši, to predstav, Silvester na domaši, vieš, paráda. Langoše a hot dogy. A takto, vieš, v zime, aj tak musíš byť doma, vieš.
Ja som minulý dokonca čítal, niekde niekto hovoril, že islamskí radikáli boli veľmi sklamaní z nášho silvestra. Islamskí radikáli? Islamskí. Lebo že sa odratávalo a na konci nič, vieš. Vieš, akože... Vieš, ešte aj ten oný je fake, vieš, celý ten ohňostroj. Ale... Čo? Oni sú ďaleko. Bubončinová. Oni sú ďaleko, ver mi, že v Syrii toto nechytajú, takže... Ale... Mne by sa strašne páčil taký koncept, že by vlastne... Že by to vybuchovalo naozaj, hej? Ne, odteraz neodratávam. Nie, ale že by to malo úplne iný štýl tie oslavy, vieš? Že by to nebolo, že sa niečo akože končí, odpočítava, ale že sa tešíme už ako keby, že sa začína. Že sa začína, vieš? Že 1, 2, 3 a štart, hej? No, že nie 10, 9, 8 a presne 1... Vieš, a rátali by až... A to by všetci akože niekam vybehli, nie? A tak by postupne... Tam by bolo veľa pištolí treba, vieš? Nie, si predstav, že by tak postupne už odchádzali ľudia, už nudení a ten posledný, vieš, že 1 600 000 24, vieš, a už potom ten posledný by to vzdal a odišiel, vieš, a tam, vtedy by sa začal nový rok. Máme málo štadiónov, kde by sa to mohlo praktizovať, že by ľudia mali kde dookola behať, lebo v tej Bratislave to Ale kompec. Nemusia behať. Prečo si k tomu prišiel? Ako behať? Čo na Silvestra? Kto behá? Bežci behajú. Ale prečo? Nič, len sa počíta. Ludvík, kde si dobehol? Neviem, Ludvík, vieš, on zažil všelijaké Silvestre, čiže ja by som... To je hlavne všeličo jedol na Silvestra, čiže on sa nabehal. Ale aj ti to počítali? Ale vieš čo, zase veľmi pozitívna vec je, Môžem si odbehnúť. Mne sa strašne napríklad páči na Silvestra, jak psi to prežívajú, vieš? To si všimol? Proste podľa mňa to je najnenávidenejší rok v roku pre psov. Deň teda. Čo som povedal? Rok v roku? A tak oni majú inak nastavené, nie? Tie roky... Tuším, tak to je, nie? Že tak pre nich... No tak oni majú 7, nie? Pre nich je Silvester akože... Nič, ale inak. Hej. Vieš, a tam je to úžasné, vieš, že vtedy je úplne super, že ja som vyrastal na dedine a tam to bolo super, že vedel som, že ktorý sused má tých takých najzúrivejších psov, čo ma vždy naháňali, vieš. A na Silvestra som schválne prišiel k tej bránke a kýval, no čo je? Čo je? Poď sem, vieš. A on tam chudák stal v tej búdke vystrašený, lebo vedel, že každú chvíľu to prepukne, vieš, ten ohňostroj. A to vtedy bolo úžasné. Ale oni to majú zase v pohode, lebo oni to nemajú každý rok, tie psi. Vieš, oni to ináč sa počíta. A v zásade, keď má ten pes už po 10. roku života, už je väčšinou aj tak hluchý, takže mu je to jedno, vieš, takže sa toho nemusí báť, ale tak akože, oni sú vystrašení aj tak z tých svetiel a takto, ja to poznám, hej. Ale čo? Tak my sme mali toho 18,5-ročného pudla, s ktorým som prežil niekoľko Silvestrov a ten sa vždycky chudák triasol. Keď tomu... ťa videl, hej. Ale ešte niekto to mal okrem psov na Silvestra veľmi smutné, podľa mňa. Tak väčšinou tí menovci toho sviatku, teda nie toho sviatku, ale tí ľudia, ktorí sa tak volajú, že Silvester, ja poznám asi jedného jediného Silvestra, to je Silvo Lavrík. A... Ja aj Staloneho poznám. Aj Staloneho poznám, áno, ale tak čo tam v Amerike nemajú, či kde to žije, tam nemajú, asi tam neoslavujú Silvestra, ale tam majú len taký akože normálny deň. Ale tak všetci tí Silvestrovia, ktorí existujú, tak tí z toho musia byť tak jemne skormútení a tak jemne frapovaní, teda, že majú takéto to meno. Čo? Prečo? No tak lebo všetci oslavujú a žurujú a s nimi nikto nechce nejakým spôsobom, vieš, alebo oni sú v tom sami, ako aha, keby. Tak ako... Nie, že on si pripraví narodeninovú, meninovú žúrku a je to tak... musí byť hrozné, keď ešte majú narodeniny vtedy, vieš, že... A všetci idú, ja idem na námestie, kámo, sorry, vieš, že... Vieš, Adam a Eva sú na Štedrý deň, potom na Všech svätých, či na čo tam je Denis a Denisa, to už je iný sviatok. A potom neviem ďalej, ale tak toto je Silvester je v tom akože taký jemne, taký frustrujúci podľa mňa, vieš? Preto ani nie je tak veľa Silvestrov, nie? Každý rok je. Ale myslím akože ľudí s týmto menom. Aha. Predstav, že by si sa volal Silvester Stáško, vieš? Alebo Silvester Buggy. Ešte na tom, síce chcel som povedať, že na tom mene by boli strašné tie iniciály, ale to sú aj takto. Ale nie, tak ale skúsi to, no vieš si predstaviť, že takých ľudí, že
že to, jak to prežívajú? Ja by som sa ich rád opýtal, a tak by som rád dvoch takých privítal v našom štúdiu. Vítajte, dobrý večer. Dobrý večer. Čiže mám byť Silvester? Ty si Silvester a ty si Silvester, rozumiem sa, Silvo, Silvo. Čo Silvo? No ako to prežívate? Se vás. Silno. Silno. Ako sa to prejavuje? Silno. Každý na Silvestra oslavuje. Cítite sa, že sú to vaše oslavy, alebo za tým cítite úplne iné dôvody? Tak, tak to akože, hej, nehovorte ďalej, lebo ja už viem, čo chcete. Ide o to, že ako sú oslavy, hej, Silvester. Hej, každý oslavuje. A tak, ale ja mám problém, lebo ja sa volám Silvester Nový. Nový, hej, a nás Nový rok. Ja oslavujem prvého, hej, jednoznačne prvého. A teraz... Ja zorganizujem akciu, že meniny, narodeniny oslavujem, aj prídu všetci a sa neboja. Aj darčeky donesú a tak, ale si ich rozdajú navzájom, lebo že na Nový rok si dávajú, oslavujú niečo úplne iné. A to je čo? To je čo? Pravoslavné Vianoce. Ty si zmenil tému. Ty si zmenil tému, chlapec, akože rozprávame sa o Silvestri? Áno. A čo ty teraz si mi povedal? No... Pravoslavné Vianoce sa dejú vtedy, keď sa u nás deje Silvester, pokiaľ som teda akože správne informovaný. Tak potom dobre, nič som nepovedal. No pokračujte v téme. No ale ako to prežívate, chcel by som vedieť. Ťažko, ťažko, vnútorne. Je to problém, lebo chcem osláviť a sa nedá. Aj dá sa, ale sám. Hej, hej, no a čo teraz mám robiť? A tak, a strieľam. A šampanské mi strieľa každý. Takto sa teším. A predstavujete sa, chodíte po ulici a predstavujete sa, že vy ste ten Silvester, že ste Silvester Nový konkrétne, aby ste z toho mali nejaký osoch prípadne, alebo... Ako mám problém, ale nie som debil. Viete to nejako využiť alebo zneužiť? Nezneužívate to nejakým spôsobom. Dobrý večer. Ako je to vo vašom prípade, povedzte mi. Čau, kamo. Ahoj, ahoj. Čau. Ja to mám úplne fajn, lebo... Bracho, si dobre vyzeráš, som ti chcel povedať, že som ťa videl tu na štúdiu. Ty si ten nový, že? Vieš, lebo ako keď si nový, nemôžeš byť starý. To má taký formy pramený, ale ne, iné som chcel. Lebo viete, o mňa, ja som musel vyrastať s tým, že mňa dali, že som Silvester a zrazu, vieš, ako na Silvestra je sranda, vieš. O polnoci programy a srandičky a bolo televariet, všetko. A ja som tak vyrastal, že musíš zabávať. Ja som kde prišiel, tak už smiali sa, tak sa neviem, asi na mne. Tak som začal dávať také forky. Akože vieš, ja neviem, že všetci majú radi New York, len Denzel Washington a také, vieš, akože. A snažím sa akože zabávať ľudí aj tu teraz, hej. Som rád, že je odozva, lebo málo kedy toto zažívam, že príde aj smiech a... Ale najlepšie, vieš čo, takú radu mám pre teba, že lebo vidím, že tiež sa snažíš byť humorista. Teraz to dáme, počkajte. No. Vidíš? Kámo, to je... To je ten rozdiel medzi nami. Tebe tlieskajú, na mne sa smejú. Ale to som chcel povedať, že vieš, čo dôležité je, že... Skoro páčeš, som chcel povedať. Neviem už. To som chcel povedať, že kamo, dôležité je, že keď sa nesmej iný, zasmej sa ty na svojom fore. To je najlepšie. Vieš? Lebo to je sebaúcta, vieš? Musíš mať niekde nastavenú látku, vieš, že vtedy vieš, že sa môžeš ako keby sám sebe vzdať poklonu za to, čo hovoríš. A keď toto vieš, ceníš si seba, to ostatné už príde, vieš. Lebo vieš, že rozdávaš radosť aspoň jednému, ale rozdávaš, vieš. A to je, že meníš svet. Ja mám tak nastavenú radosť. Silvestrovia menia svet, kam. Vy ste taký žoviálny typ, takže vy s tým vôbec nemáte problém. Ja mám veľa problémov v živote, kamarád. Toto je môj najmenší, hej. Vedeli by ste teda povedať nám, všetkým tu štúdiu a všetkým divákom aj všetkým, ktorí práve teraz počúvajú, taký nejaký odkaz, ktorý by si mohli zo sebou zobrať s tým záverom roka, niečo, čo by si mohli zo sebou zobrať teda no do toho sa, roka vieš, nového? Akože, ťažko takto, lebo hovorené slovo sa nedá veľmi zobrať, hej, to sa ťažko nosí a musíš to, vieš, akože, vieš, lebo to si musí zapamätať, vieš, a to už v dnešnej dobe ľudia nevedia si zapamätať dobré veci, vieš, čiže to musí byť strašná pecka. Teraz rozmýšľam, či mám takú pripravenú, lebo som nečakal s touto otázkou, som nerátal úplne. Pozri sa, akože, dôležité je, aby si bavil sám seba. Keď bavíš sám seba, bavíš aj ľudí. A keď bavíš ľudí... Bavíš aj sám seba. Tak. To som pochopil. Ďakujem. Ja som sa trošku v tom zamotal. Nie, lebo jeden múdry človek raz povedal, neviem, či som to nebol ja, že
Jak to bolo? Ja vám rozumiem, lebo hovorené slovo ťažko sa nosí. Ťažko, ja som si to tiež chcel zobrať a ostalo to tam, vieš. A už som sa hámbil vrátiť, že prepáčte, ja som tu zabudol slovo. A... Ale potom ako k tomu príde niekto, napríklad rozpráva, asi odloží slovo. Hej? Áno, napríklad teraz, ja som si k vám, hej? Berte si ho, berte môžem si ho. Môžem dobrať naspäť. Horšie je, keď ja odložím slovo a vy mi nevrátite myšlienku. To je... Viete, to je... A obzvlášť vo vysielaní to občas, a ne, dosť často u nás je problém, ale ja som takto povedal, že keď tu sú nejakí silvestrovia, uvedomte si, že na nás to stojí a pada, hej? Lebo ťažký rok za nami a keď sa nedokážeš obzrieť späť a zasmiať sa, hej? Lebo vieš, že bude horšie. Je možné, ale ja tiež som Silvester a môže byť iná teória, lebo napríklad, keď sa nevieš zasmiať nad tým, čo bude, či zle. No lenže ty nevieš, čo bude, vieš. Ale zasmej sa nad tým a to bude dobre. My vieme, čo bude a sme veľmi radi, že všetci tú štúdiu bavia sami seba a že sami seba bavíte aj vy dvaja priatelia. Toto sú naši dvaja Silvestrovia, teda boli, prosím, veľký potlesk. A my vás, my vieme, čo bude, lebo teraz budú minimálne dve pesničky a potom by sme privítali hostia, teda hosti. Toto bola Kosa z nosa vo vysielaní Od veci FM a je to také príznačné, že práve človek, ktorý sa dnes príde, hral aj v tejto kapele a hral aj v mnohých iných kapelách a nakoniec zakončil v takom projekte, ktorý veľmi vianočne príznačný názov Hviezda. A ja som práve počul v publiku, že toto nie je vianočná pesnička, ale hryznie je typická vianočná pesnička, pretože na Vianoce sa veľa hryzie. No a to, a... to si spievajú všetci kapri. Hryzni ma. No a teraz... Nám... Predstav si aj zemiaky to spievajú. Zemiakoví šaláti to spievajú. Áno, áno. Najviac. Dobre, ale my zase odbiehate. Už sme chceli privítať hostia, takže prichádza... Človek, ktorý je multiskill, multitalent a figura Bratislavy. Peter Hajdin. Alias Hidzo. Dobrý večer. Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Dobrý večer, priatelia. Ďakujem veľmi pekne, že ste prijali pozvanie do nášho štúdia. Chcem sa vás spýtať, kedy ste sa rozhodli stať sa komikmi? A kedy ste prišli na to, že to rozhodnutie nebolo dobré? Boli tu takí, čo to skúšali takto prevziať do svojich rúk, ale, štvrtok, ale ako, vieš, vtedy sa im to podarilo, teraz sme už na to pripravení. Tomáš, ideš. Vieš čo, ja som sa rozhodol byť komikom asi, som mal 7 rokov, neviac. Začal som sa zajakávať a všetci sa mi smiali. A, talent. Ako náhle ti zachutí smiech publika, vieš... Tak potom už ideš. A dotiahol som to až sem, no. Ja v momente, keď som podpísal zmluvu na poštu pre teba a keď skončila, tak som tú veru ukončil viac menej. Teda neukončil. A ako si sa pri tom cítil, Ludvík? Veľmi si plakal? Pláčem pri každom jednom dieli, ktorý pozerá. Ale nie, tak akože ja to veľmi nepozerávam, ale je to také, tak akože sú tam aj vtipné momenty, musím povedať, v tejto relácii. Samozrejme, nielen v tejto, ale aj v tej... Počul som, že boli také diely, tak... My sme chceli úplne o inom, Peter. A mne sa strašne páči, keď sa o nejakej televíznej relácii hovoríš z počutia. Že to je... Ale Stanko inak jediný z nás nie je komik. A preto... To som si všimol. Hej, to som si všimol. Ale my sme ho tak medzi seba vzali. Mne to tak len občas vyjde, ale nechtiac. Počuj, ale ty si normálne, že svojím spôsobom tiež vtipný človek. Áno, svojím spôsobom. Svojím spôsobom. Z počutia. Hej, z počutia. Dokonca sa o tebe hovorí, že až, že takto, že vieš vraj, ak si povie, že odpálkovať, som to počul také, že vieš, že keď sa s tebou chce niekto pustiť do slovnej prestrelky, takže už po úvodných týchto ho vieš odpálkovať. Tak to som sa vedel, že či to robíš akože... Dokončí myšlienku. No, že či to akože... Vie to, áno. Hneď po úvodný, dal si ho a hneď to dal. Z prvej. Chlapec, počúvaj, prvý odpala hneď na 3 metry. No dobré, ale poďme sa porozprávať aj o Hidzovi. Hidzo. A nevolaj ho tak, ja som... Nenávidím tú prezivku, Ludvík. No. Fakt? Máš bod, zlý bod. Sorry, ja odpalkuj som si myslel, že... Ľudská, to... zapíš si to do čiernej knižky, prosím ťa. Ja tak volám tvojho brata, teda Juraja, lebo však ja ho tak mám aj v mobile, tak teba mám ako Hidzo 2, tak sorry, tak to zmením. Ešte aj dva. Je mi to ľúto, no. Každopádne, ty si bol členom asi 90... Ale ja som v skutočnosti nesom sequel, ja som prequel.
Ja som starší ako Ďuro. Ja viem, že si starší od Ďura, však vy ste mnohopočetná rodina, však vás aj dlhé roky poznám, ale ide o to, že to sme chceli, že vy ste, ty si bol členom asi snaď každej bratislavskej skupiny, okrem Lepajaco. Okrem Tublatánky. A okrem Tublatánky. ešte Elan, dúfam, že tam si nebol. Poďme sa pozrieť, akože čak, ak, ja skúsim vyrátať, že čo viem, hej, že tak kosa z nosa bola, hej. Hviezda tá teraz frčí aj bola. Kamoško ako kosko, tu v dome. Tu v dome som... Máte špatné informácie. No jo. Med. A ešte, áno, med. A ešte mi pomôž. Živé kvety napríklad. Čiže to je... Zabudol som na niečo. Piecka E. Piecka E, ryba z jazera, najväčší hit na svete, ktorý by sme boli bývali zaradili, ale myslím, že už ani na internetoch žiaľ nie je. Tak to je najväčší hit na svete, keď už ani na internetoch nie je. To bolo v čase, keď ešte nebol internet, vieš. A to bola parádna pesnička, chodila na Rektime každý deň aj 5-krát v rotácii, lebo inú nemali. Rektime mal rotáciu. Otál, potál. Ale tak teraz si členom koľkých? Už iba tej hviezdy, hej? Dvoch. Menuj. Hviezda. Kamoško a Kokosko, samozrejme. A Baláš a Hubinák, áno, to je nová kapela, ktorá mala koncert onehda v mesiaci november. Bol som zneužitý, Ludvík. Bol som zneužitý. A ako? Na silu si tam... Balážom a Hubinákom naraz. A ako sa na to pozera tvoja rodina, teda? Mám tolerantnú rodinu. Ale praveli, že ešte ten Baláš to pochopia, má istú eleganciu. Potrebujem pala k vianočnému stromčeku Hubináka. No, poďme ďalej. Počujem, začneme takto. Sú teda tie Vianoce, tak ty nám povedz, ako si ty spomínaš na Vianoce? Ty si vyrastal tu v Bratislave, že má to pre teba nejaký... Akože, že ja mňa zaujímalo, že ako si ty vnímal Vianoce, keď si bol malý chlapec, ktorý sotva dovidel na kľúčky na dverách, že... No keď dovidíš na tú kľúčku, tak vidíš cez ňu, takže... Cez kľúčku? Cez kľúčkovú dierku. No ale... Tak tam nie je kľúč. Hej. Vianoce sú super, neviem. Keď som bol mladý, tak ešte snežilo cez Vianoce. To bolo pekné, ale bolo to hrozne dávno. A... To je celé, čo ti evokuje. Všetko ste povedali vy. Zabudli ste jednu vec ináč povedať, že ešte sú také tie dva exody, východňarské ste spomenuli, no. Veľkú noc a Vianoce, ale potom je ešte predsa... Leto. Dušičky, nekroturistika, vieš. Toto ste nedali. Tak ale počuj, vieš, lenže to už je trošku iné, lebo tu už žije druhá generácia východňarov, čiže tí prví sú už pochovaní tu. Vieš, takže... Ale oni sú jak jeseteri, že oni aj tak tiahnu na východ, aj keď rodičia už sú, vieš? Rozumieš? No moment, ako, hej? Otázka je, že kde sa trú, hej? V tej MHDčke niekto to tu hovoril. Keď sa dá pritisnúť. Počúva, aké ty si bol, to je taká blbá otázka, ale... Dieťa? Aký si to bol jeseter? Menšie a nemal som tú bradu. Nemal si bradu. No. Lebo... Strašne pekný chlapec som bol. Je to neuveriteľné. Strašne pekný chlapec. Ludvík, to je taká pesnička. Ludvíka si pamätám, keď bol takýto maličký. Takto som održal na rukách. Pre našich poslucháčov asi sruba 15 cm ukázal teraz. Čiže ty si s nimi chodil už aj na to Sono, predpokladám. Vtedy nebolo Sono, vtedy boli babice. Čo bolo? Analóg, normálne. Tak to si tu... Nič, dobre. Nie babica, to je niekto iný. Lebo nám na teba tvoj bracho prezradil, že ty si si čmáral do zošitov veľmi rád, už ako chalan, a že si mal kvôli tomu nejaké opletačky v škole. To tak zvyklo byť, že začmáranie v zošite, alebo... Podľa toho, na akom predmete asi, vieš? Hej, nebolo to na predmete čmárania, takže nebolo to úplne vhodné, ale zase až taká pikoška to není, poďte ďalej. No lebo to som riek tomu, že ty si, neviem, koľko ľudí o tebe vie, že ty si vlastne vyštudoval veľmi seriózne. Čmáranie? No, čmáranie. Chodil som na vysokú čmáranársku, ale ono to bolo tak, že ja som si veľa čmáral samozrejme a bavili ma hrozné komiksy a tak. Prepáči, aj vianočný stromček si kreslil niekedy? Alebo darčeky? Alebo kapra?
Sneženie? Na východe sa skáče do reči ľuďom? Hej, hej, bežne. tak potom v poriadku. Viac sa dozvieš, vieš, potom ide ten človek k veci. Áno, áno. Nemusíš odpovedať, keď nie, poď ďalej. Čak ja ti neberiem slovo, len ti ho nedávam. Dobre, tak jedna jedna teraz. Prečo to počíta, vieš, ako... No, kde sme to skončili? Pričmáraní. Človek a hneď je hotový. Lebo to je také, že vlastne ty... ja som hovoril o tom, že možno veľa ľudí nevie, ale vy ste boli taký veľmi silný ročník na tej škole, že ste tam stretli taká silná... Zázračne sa to stretlo, boli sme tam, chodil som tam, okrem mňa samozrejme tam chodil, že Šúty, chodil tam Paločejka, chodil tam Dano Blonský, Rastio Michalík, Rastio Uličný, Emil Drličiak, pre Boha, aby som nezabudol, a mnohí, mnohí ďalší slovutní a poprední tvorcovia vizuálnych aj iných kúskov. A teba čo na tom fascinovalo, že... Mňa to pôvodne ma fascinovalo na tom to, že sa dá niečo nakresliť, dá sa nakresliť príbeh, že nemusíš mať filmovú kameru, nemusíš napísať strašne veľa slov, ale môžeš nakresliť pár takých rámikov a tam zo pár slov napíšeš, alebo aj nejaké, a máš z toho príbeh. No ja som si myslel, že to sa normálne študuje, že to sa volá grafika. Tak som sa prihlásil po skončení strednej školy na grafiku. Prišiel som na prijímačky a tam bolo asi 200 mladých ľudí ovešaných gorálkami v takých batikovaných veciach. Také strašne tenké, úplne vražedne zastrúhané ceruzky mali a kreslili také vzducholode, plachetnice, ktoré letia a taký veľa proste albínov brunovských tam bolo. A ja som pochopil, že som na nesprávnom mieste. Bol som z toho veľmi smutný a potom po troch dňoch, lebo 3 dni to trvalo, až na tú veľkú noc, tie 3 dni. Prvý deň som zomrel, potom som... Ležal a potom na tretí deň vlastne mi hovorí pán profesor, že mladý pán, nechceli ste sa vy prihlásiť na grafický dizajn? A ja som pochopil, že vlastne asi chcel. A to som aj spravil na ten ďalší rok a tam som hneď sa dostal a bolo to perfektné. Ja som počul, že to bol vlastne taký čas, keď sa začali prichádzať tie xeroxy. A vy ste fraj s tým strašne experimentovali v tom ročníku. To bolo ešte predtým trošku skôr. Ja som počas strednej školy strašne chcel si kúpiť nejaký normálny nástroj, lebo som mal iba takú basgitaru, čo mi požičal kamarát. A vlastne neviem, či som ju vrátil, sakra. Ale... V pohode, zatiaľ nevieme, kto to je. Nebudem menovať. A bol to Ľuben Urbánek teda, ktorého toto tešno pozdravujem. Myslím, že som ju vrátil, ale chcel som si kúpiť jediný spôsob vtedy, ako si našetriť, čak to bolo ešte pred nežnou revolúciou, sa kachličkoval vo veľkom na východe, jak som počul. Tak... Nie, my sme chodili kachličkovať sem. Doteraz to robí. Niektorí doteraz. No. Hej. To kachličkoval tu? Ja som myslel, že to u seba doma kachličkoval. Poď ďalej. Jak mu lepí, čo? No, chcel som povedať teda ono, to, že... Aj sa lepia, no. No. Tie kachličky. A na nich sa nalepí šeličo, vieš, na týchto, takže... No, tam som chcel povedať to, že... brigádu. Mladý človek potreboval brigádu. A ja som si vybavil, nevedno, ako to dneska nechápem, brigádu v Slovenskej akadémii vied, chlapci. A ja som v Slovenskej akadémii vied robil čo? Obkresloval si. Počítal som meteority. Čože? Bol na to taký prístroj, kde sa tak široký film posúval veľmi pomaly celú noc. Nad ním bol objektív, na druhý deň si to vyťahol, vyvolal. Nesmiel si to osvetliť predtým. A tam boli také čiarky a každá čiarka bola meteorit. Jak bola dlhá a hrubá, znamenalo, jak bol veľký, jak rýchlo letel. Ty vole, ja som zbieral hrách, ale počítať meteority... Skoro na Slovenskej akadémii vied thing, si zbieral hrách? Počuj, ale tomu to hovorím, že to sú veľmi ťažko zarobené peniaze. Toto. Nie, a tam bol ten xerox. Ale tebe sa splnili všetky želania potom, lebo tebe furt padala hviezda. No, návštevou v relácii odveci už naozaj asi všetky. No a ty vlastne akože... Vlhký sen môj bol toto. Ludvík, s tebou tu sedieť a rozprávať sa... Obliem ťa. O kaproch a vianočných stromčekov. Zabehla mi kostička takmer. Aj mne. Že... Ktorá kľúčna?
Ja som dlho ticho, ale si chystám. Kostrč. A potom, ale potom je také zvláštne, že ty si akože prešiel týmto, týmto výtvarným a že zrazu... Vývojom som myslel, že chceš povedať. Výtvarný vývoj. Konečne by to ty potom... nemyslí, ty len počúvaj. A potom si sa dostal k tej hudbe a to je ma tiež zaujímalo, že ako to vôbec vzniklo. Že v tom čase tu pre mňa bolo strašne veľa takýchto znovu vznikajúcich skupín, kapiel. A ty si sa ako vôbec naučil hrať na gitári a vieš, že, no, že to si tak každý predstavil, lebo napríklad my na východe, vieš, sme to mali oveľa ťažšie. Si nesmierne láskavý a lichotivý, keď hovoríš, že som sa už naučil teda hrať na ňu, ale som úplný amatér, ale tak začalo to tak bolo paralelne. Ja som si kreslil ako decko a bavili ma všetky tie obrázky a výstavy a tak. Proste taký malý autista a naša pani susedka bola taká dôchodkyňa, korepetítorka bývala zo Slovenského národného divadla z opery. A mama vymyslela, že pekný mladý chlapec, maličký, čo som bol ja vtedy, že by mohol akože aj naučiť sa hrať na klavíri. Tak chodil som k pani susedke na klavír a tam pravdepodobne sú nejaké počiatky, ktoré ale Freud by vysvetlil prečo, ostali veľmi potlačené v mojom podvedomí. Mama tvrdí teda, že ja som hral normálne takto, že von Blatt, že tam boli položené tie papiere a tie chrobáčiky tam nakreslené, ja som takto sa pozeral a som hral. Ja vôbec nepoznám noty dnes. A dlho som rozmýšľal, že ako to je možné, že ako sa to dá zabudnúť, lebo všetci hovoria, že to je jak bicyklovať sa. Ja si myslím, že meteorit. To je možné, ale ja som to zabudol už skôr, ako pre tou brigádou. No ale potom som zistil, že táto pani, ona zažila vlastne druhú svetovú vojnu, aj prvú svetovú vojnu zažila, lebo bola veľmi stará, ale druhú svetovú zažila už v takom zrelom veku. Ale na punské vojny si už nepamätala. Nepýtal som sa, ale zažila tým pádom núdzu a je to také príznačné pre tento vianočný čas, ktorý tu všetci tak cítime. Všetci zažívajú núdzu. Že vlastne ona cítila tú núdzu a ona chcela mať stále už tú hojnosť, takže ona si robila zásoby jedla, ale keďže trpela poruchou pamäte, ktorá postupne sa vyvinula teda až do ťažkého postihnutia zábudlivosti, čo nie je až také smiešné, ale je to pravda, tak zabúdala, kam tie potraviny skovávala a oni podliehali skaze, ako to už potraviny robia. A tým pádom to tam páchlo. A mne to vlastne... Ja som vždy zazvonil u nej a keď som počul, že odomýka, tak som robil, že... Ja som si tam sadol a tak to som si hral... To si mal krátke hodiny. Nie, ja veľké plúsa som vtedy mal, vieš. Ale to tomu sa vraví, že si hral so zatajeným dýchom. No úplne sa tajil dých, akože, no, ja vlastne len ne. A podľa mňa, vieš, keď dlho nedýcháš, tak to už potom dostaneš tú, neviem, či tú Kessonovú nemoc môžeš dostať aj tak na suchu, ale no, odchádzajú ti už na tie bunky. A, na suchu? To majú potápači, to, ja ti to vysvetlím potom vzadu. Potápači, to sú tí, čo do vody zadržia dých a potom... Prečo to spomínaš s klavírom? No lebo keď sa drží klavíra, tak potom lepšie sa potopí. Videl som to v takom filme Titanic. Si, akože tá pani suseda si okrem potravín odkladala aj minerálky? To neviem, ale je možné, že to bola jedna z tých zachránených z Titanicu. To, vychádzalo by to na roky plus minus. No ale ty si potom sa na tú gitaru učil úplne na novo. No a na gitaru to bolo tak, že potom chlapci založili, predtým ako vznikla skupina Piecka A, ktorej členom bol aj Paľo Čejka, aj Mário Domček, aj ďalší kamaráti, Miloško Gašperec, tak predtým bola krátko skupina, ktorá sa volala, my sme mali radi vtedy, že industriálnu hudbu, lebo sme mali asi 14 rokov a bolo perfektné počúvať Einstürzende Neubauten Neubauten a tak. A volala sa, že Master Hoover's Factory Voice. Tak to sa volala. A nemali hráča na basgitaru, tak jednoho dňa ma menovali hráčom na basgitaru. Ja som nikdy tam nebol na tej skúške, len oni to založili jeden víkend a druhý víkend takto prišli, tak to mi dali takú basgitaru, že ty budeš hrať na basu. Tak som samozrejme hral na to o 106 a potom na ďalšie prázdniny... V pohode to má len 4 struny. Presne. Presne 4 struny. A v industriáli hráš na tú jednu. Hovoríš dobre, aj to vrčal, hral som cez taký gramofón. Skúšky sme mali v materskej škôlke v Karlovej Vsi u Palovej mami, lebo ona bola detská psychologička. Keď sme mali nejaké rozpory v kapele, tak robila mediátora. No a hral som na tie 4 struny a potom Palo jednoho leta cez prázdniny chcel machrovať pred nejakými babami niekde na Morave a že chcel by som si vymeniť, on mal gitaru, že gitaru s tebou za basu, ja si ju požičiam, dobre, ja ti dám zatiaľ gitaru, ja že dobre.
zobral, odišiel, ostala gitara. Tak som normálne išiel do spálne rodičov vtedy, v lete, v robote. A tam bol akože kľud, lebo ja som mal ešte dvoch súrodencov, ktorí nepredstavovali kľud. Tak som si tam sadol s tou gitarou a pozeral som sa na to, že to má 6 strún, vieš, a nerozumel som tomu, a do dneska úplne nerozumiem tomu, jak to funguje, ale akože už som opanoval aj tie dve strúny trochu. Takže. A vieš, koľko vieš akordov? No, 3 určite, lebo to povedal niekto, Bono že treba mať, áno. Áno, 3 akordy a pravda. No. A takže 3 už vieš určite, a tým určite. Pádom by som mohol tie 3 akordy minimálne zahrať. Ale on, ja som ho videl raz hrať, akože to pri tom, keď vidíš hrať, ako on hrá, to zabúdaš na tú hudbu a sústreduješ sa len na vizuál. To je tak dokonalé niečo, ja som sa nesmiel. Hej? Ale... Veď ani nie si komik, takže sme mali vysvetlené. On sa sám na sebe smeje, hej? No. Ale ja to trénuješ tieto veci, alebo ten tanec, alebo to, lebo ináč, tam máte aj speváka jedného v tej kapele Hviezda, akože, a pútal si pozornosť viac ty. Ktorého myslíš teraz? Jedného. Že či to nacvičuješ, alebo že či to je spontánne, alebo tak. Nie, inak toto je treba povedať, že pre mňa ako vizuálne najväčší zážitok, lebo vy ste, vaša kapela, to sú, okrem teda bubeníka, ktorý si ide svoje. Doslova do písmena. Vy ste tri úplne odlišné zjavy, lebo gitarista, občas gitarista, Tomáš Prekop, ak teraz správne menujem. Basista je Peter Prekop. A takto, ale... Bubeník je Vladovi druhý. Keď vás predstavuje, spevák Tomáš Žiroko, on vás všetky predstavuje ako Tomášov, čiže ja to tak, jeho tak volám. A on je geniálny v tom, že on tam len tak sedí, hrá a zasnene sa díva pred seba. Čo je úplný kontrapunkt voči vám dvom, lebo Tomáš Ďurovka sa celý koncert snaží, že čo urobím s rukami. A vidíte, jak spieva a popri tom rozmýšľa, čo teraz budem robiť s rukami. Skúšali sme mu dať aj nástroj, ale nefungovalo to. A ty proste tam, ty vyzeráš, že ideš rozdúpať pódium. To je, že proste... Ako neviem, keby neviem, čo by som ti k tomu viac povedal. A mne to prípada úplne ukáž, inak, vieš, že akože oni sa trápia, akože bubeník je v pohode, akože nič. Ten spevák, akože čo s tými rukami, on má vyše 2 metrov, podľa mňa, nie? Že čo, ale, Peťo zase, ale ja sa bavím, vieš? A ide si svoje, že ja sa cítim v tomto zoskupení dobre. Akože z teba srší tá radosť z toho všetkého, to ja sa, naozaj, mal som z toho veľký zážitok, potreboval som to povedať. Čiže môžu všetci, ktorí neprišli dnes do štúdia komorného, banovať a musia prísť banovať na najbližší koncert váš. Iné ti poviem, Tomáško, poviem ti, že môžu banovať aj tí, čo prišli, lebo keď budem hrať posediačky. Tak neuvidia, ako si to vieš užiť. Takže zahra nám teraz Hviezda a my poprosím, aby prišiel teda medzi nás aj jej frontman, ak to viem tak nazývať, Tomáš Ďurovka. Koľko mu to dalo driny, ráno vyliez pod periny. Do trafiky, po noviny, nešiel odnes, bude iný. Pašteka a paprika čili, raňajky mu nechutili. Neďaleko svojho Prahu ju stretol večer pri výťahu.
upomienok plná schránka, pod oknom auto koroduje. Na monitore porno stránka, nad ním sa nezľutuje. Obrazdar od suseda na strope kreslí pleseň. A na miesto čínskej ruže mu v hlave kvitne jeseň. A na účet z večierky napísal si do zbierky jeden krátky rým. Mli by sa chcel dotknúť a vetrom vedieť pohnúť, vytočiť sa z toho kruhu a kameňom tak trafiť dúhu, on dúhu chce trafiť kameňom, dúhu chce trafiť kameňom. Kto netúži, nic si nezaslúži, kto netúži, nic si nezaslúži, kto netúži, nic si nezaslúži. To je prvé audiovizuálne vysielanie, teda, ktoré možno... Asi prvé audiovizuálne. Dá si vidieť? Prvý audiovizuálny koncert kapely Hviezda, pretože my by sme len pripomenuli našim poslucháčom, že dnes, ak nie sú náhodou tu štúdiu, tak môžete byť pokojne aj divákmi, stačí, že si pozriete na stránkach Rádia FM, na Facebooku, ale na internetoch priamy streaming tohoto vysielania, takže môžete sa stať aj vy teraz priamými divákmi nášho vysielania. To je celý odkaz, ktorý som chcel a potreboval dať. A vraciame sa k Peťovi Hajdinovi alias Hitovi. Ahoj. Môžem sa spýtať, mne sa veľmi páčili tie dve pesničky. Ale chcel by som si to vypočuť podľa mňa. Aj... Ale je dobré. Ako, lebo tam dvakrát boli v dvoch pesničkách, obi dvoch bola také zastavenie a ja som si predstavil, že tam je tam sú bicie. Prechod bicie, hej? Alebo zase, že basa sa vyzúri, alebo tak. A na konci zase som tiež čakal a už bol koniec, to by ste mali odlišiť podľa mňa, lebo čaká človek, že ešte pôjde. To, nekoncertujete asi toľko ešte, že ste nového zvuky. Nie, to... Ja len akože rada, že ináč sa mi to páčilo, len neviem kedy. Koniec, kedy je koniec. Ja ti na budúce poviem, že už. Aby si vedel, vieš. Dobre, ale aby som bol na tom koncerte. Východňar to je nepravdepodobné. To len na FM-ku, vieš. Hej, ale k mojej otázke, akože hrá sa tam niečo medzi tým, keď je ticho? Keď bolo ticho? Či? Nie? Nie, akože neviem prečo, trpíš alebo tak? Bubeník podľa mňa, bubeník hrá Tetris vtedy. Akože má pustenú hudbu k tomu z toho? Na sluchatka, okay. aby nerušil. Uh-huh. Ty sa snažíš rozpamätať na tie akordy, alebo Tomáš si spomína na text? Ideme sa vycikať, už sme starší páni, potom sa vrátime do hrámy. Ale nejak... sa mi páči, starší páni normálne na konci do falošna išiel a bral to normálne na vážno. Roztrhla sa mi strúna na konci tej pesničky, tak som to nemohol dohrať. Aha, aha, dobre. Tam bolo niečo falošné? Inak, hovorí sa medzi... sluch Ludviga Magina nesklamalo. Lebo hovorí sa medzi básnikmi, že text je vždy inteligentnejší ako jeho autor, ale tu na v tomto prípade mám pocit, že je to tak jedna k jednej. Fakt, ale teraz v dobrom, lebo fakt, že ja ako poznám Tomáša, tak úplne... Neviem, nevšimol som si, že by nejaká výnimka tam... Počuj, ja som napísal tri básničky inak. Ale ty si nebol medzi tými... Aj, ale ty si komik zase, takže to je... Tri básničky, Ludvík. To není, to vieš, to není, že není na knihu, to není ani na album jeden, že? Keď sme sem prišli, tak Tomáš mi priniesol fľašu vody a som povedal, že prosím ťa, otvor mi ju, Tomáš. A on povedal, to ten pán v tom bufete urobil tak, že psk, a vieš, to je tam len... Tak ti otvorí? Zubami? No. Nič, hovorte. Hovorím ďalej. Teraz uvidíš, čo dokážu východňári, kamarát. Nezlom tú stoličku, prosím. Ty kokos, fantastické. Vstúpol si v mojich očiach. Viem aj o kom, ale sme v rozhlase. Vej, bolo by to odtiaľto veľmi ďaleko na pohotovosť. Počuj, od tebe je
sa hovorí, sa šepka v týchto kruhoch, že si taký akože vášnivý jazdec na Vespe, čo je taká akože malá motorka až moped. Nie, ja sa nevyznám v tých kubatúra. Skúter je to, skúter. Skúter. Skúter to je. Skúter. Aj na tej skupine si hral? Tam som len skákal, vieš, odtiaľ to mám. A to je úžasné, že to, že je, ja sa opýtam takú otázku, že je skúter pre Bratislavu, že je to už také mesto, že... Teraz myslíš... Nemyslím tú skupinu, ale to vozidlo motorové. Určite, jasné. Hej? Už som tento rok aj nabúral, takže... Ale, to sa ti ako stalo? No, zrazil som sa s iným autom. Akože, ty ideš na motorky a povieš, že zrazil som sa s iným autom. To už sa aj mňa pobavilo. To je dôvod, prečo sa zrazil, lebo mám pocit, že je v aute. Ale vieš, môže to byť aj tým, že to nebolo ani na dušičky, ani na Veľkú noc, ani na Vianoce a bolo to v Bratislave. Tak... A čo to auto? Je tam plno. To auto, neviem, dopadlo celkom dobre, trochu som mu preboril hlavou zadné sklo, ale... Ale ty si teraz z toho odišiel celý a zdravý, a čo ten moped, tento dal? Alebo teraz skúter, pardon. Tento nedal, no. Tento už nedal, hej. Už mám nový. Už máš nový. Taký istý. A nemal si potom strach, že zrazu, že som zažil takéto niečo? Mal. Že znovu si na to sadnúť a ísť do tej džungle cestnej premávky. Som si hovoril, že už nikdy si na to nesadnem. Tak teraz na tom, čo stojíš, alebo... Skúšal som také, vieš, že s loptou na nose, že by som... Ale... Lebo ver tomu, že auta by zastali, keby ťa videl takto na tom ísť cez križovatku, že... To nemáte ani na východe toto, jasné, chápem. No, takže tak. Počkaj, a to... Ty jazdíš isté ročné obdobie len, že? Predpokladám. No, jazdím všetky ročné obdobia okrem toho istého, teda. Okrem zimy. Teraz sa nedá jazdiť na to. A je to ťažko také... sa kupujú zimné pneumatiky však. Ešte voľa, kedy 6. novembra som jazdil, ale už teraz nie. A na to musíš mať nejaký špeciálny vodičák, alebo je to normálne, že ten, čo máš na auto, platí aj pre... Teraz je to tak, že najprv, keď si mal normálny vodičák tej neviem akej skupiny, nebol to skúter skupina, ale iná nejaká... B. Tak si mohol jazdiť len na 50-kách. A tým som začal, to som si kúpil, mi kamarát Peťo Prekop z našej kapely hovoril, to si nekupuj, to si nevieš, Maria, nekupuj si proste 50-ku. A ja, že to mi musí stačiť, 50-ka. Som si na to sadol, no ale keď máš veľa kilogramov, tak tá 50-ka sa s tebou takmer nepohne. Takže vtedy ma tak obiehali auta stále v Bratislave, vytrubovali ma takí tí chalani na tých Feliciach, pick-upoch, vieš, že akože, nizni, ja idem do Senca pre niečo, alebo tak. No a Felicie tak, sú v pohode akurát, keď sú pick-upy, to je strašné. Ten pick-up, to je peklo. No. Ozo z Corben Dallasu mal voľa kedy takú žltú Feliciu pick-up. Ale on je výnimka, on nie je zo Senca. No a teda takto to bolo, tak potom som si rýchlo zaobstaral inú. A teraz neviem, či to môžem povedať do rozhlasu na seba. Že čo? Som nemal som na ňu vodičák. Ale už som si ho dorobil, páni policajti, pozdravujem vás pri príjimačoch. Preľaďte si to radšej na policajné vysielanie. Oni nepočúvajú toto. Oni toto nepočúvajú. Nepočúvajú, myslíš? No, ne. Oni intelektuálny humor toto. To počúva, to počúva Siska vlastne toto, hej. Jasné. Oni nás nepočúvajú, oni nás vypočúvajú. A ty si to kúpil akože kvôli imidžu, alebo reálne nie, potrebuješ tomu, sa že, rýchlo, že ľahko, efektívne niekam dostať? Mám relatívne blízko do práce, z domu. Dosť ďaleko na to, aby to bolo už ďaleko pešo, predsa len, to už je niekoľko desiatok minút, ale debilne blízko na to, aby som proste chodil autom a keď chodím autom, niekedy to není ako inak možné. Poradím tak ti, to je... v čase špičky to trvá. Oplatí sa aj autom. V čase špičky sa... Akože keď ti ide len o čas, že autom je to za chvíľu. Lebo ja som si napríklad túto motorku... Nie, ja len, že keď ti ide o čas, že autom je to za chvíľu, sa neoplatí. Choď v špičke. Ja, že sa ti to neoplatí. No, vieš, ako... Ty si... Nebol si ty nikdy policajt, alebo tak? Alebo nie, nechcel si byť, nie, lebo... Nie, ale rozmýšľal som nad tým, že no, to... No, hneď som vedel. Len potom nestačilo mať tie fúzy, tak... Lebo inak ty si taký, akože sa tomu hovorí v Rusku, tuším, že šik. Vieš, že...
že Rusku, že sa akože že ruský šik. Ruský šik. Akože v jednom šíku zachraňovať republiku. A ty si ten čo vyčnieva. Nie, lebo ty máš taký akože naozaj že italský alebo teda poslovenský taliansky štýl aj obliekania aj akože takého ten skúter to presne tak nejako dotvára. To si sám vybudoval alebo to ti niekto poradil, že skúter. Vieš, že toto by mohlo akože fungovať. Nechaj bradu alebo tak. Značím si ťa. Lebo ja som si napríklad chcel... Sa nikto nepýtal. Ja viem. Ale on si to sám vymyslel, vieš. Nie, lebo vieš čo, toto je také, že... Nikto mu to neporadil, je to aj vidieť. No, Peter, lebo ty... Ty si podľa mňa tak presne si vychytil tú hranicu, že ešte nie hipster, ale už ani nie proste... Ešte nie gay, ale už nie hetero. To som už počul. Mám takú kolegyňu Katarínu. No. To fakt? Tiež je z východu. Tak my na to máme nos zase, pozor. Prvé, čo urobila, keď prišla do práce, bol večerok. Pozerali sme film, niečo sme konzumovali, vyťala kolegovi za ucho. To sa vraví, že výchovna, neviem, čo proti tomu. Odtedy ju máme, ale naozaj radiš. To nie je výchovna, to je východná. Východná. Tak... Východnú pásku dostala. Podľa toho, či šla zľava alebo správa, vieš? Akože v prípade je to jedno. Áno, dobre tomu rozumieš, nemusíš to vysvetľovať, poď. Ale vieš, jak to bolo, Ludvík, s tou stanicou? V tom Ružomberku si vraval? Ružomberku, hej. Akože oni to možno mysleli, a síce to je ďaleko od Trnavy, vieš, to mohli mysleť akože ísť, akože taďal to treba ísť, vieš. Chápeš? Oni chceli povedať, že to je ten východ, že tam máš ísť. Nič, to všetci vieme. Aha. Tá pesnička od Clashu, že Should I stay or should I go, vieš, by bola, že mám ísť, alebo mám west, alebo... Mám ísť, should alebo I mám prísť. Mám prísť, alebo odísť. Inak, lebo ja som si, to som chcel povedať, ale ono je to nedôležitá informácia, ktorú potom neviem, ako ďalej spracujete, že ja som si chcel kúpiť rovnakú motorku, už a dlho o nej snívam, lebo tak všetci, že bicykel, ale ja ten bicykel vlastne nemusím, ja by som chodil na tej Vespe, ale... Mám jednu takú trochu rozbitú na predaj. Beriem, ja nemám vodičak stále, vieš. No však ani dobre, dobre problém, si spravil si Ludvík, vieš, koľko by bolo škody, keby to bolo zapnuté o tú bránu, čo sa posúvala? Tak ten bicykel je v pohode ešte. To nie je, to je. Ale tak zase, vieš, pochoval si bicykel s odsťou, to je. On na tretí deň stal z mŕtvych, pozor. Doslova do písmena. No, ja myslím si, že si zahráme ďalšie dva songy. Už. Že? Ako niečo ide, tak je ti nie. Ako niečo ide, tak je ti nie o lásku. Ostrmhlavú jazdu z bezodného kopca, so želaním hneď začiatku, nech nemá konca. A ostro zraku, v jakavom súmraku, chutné sú sto v ústach. Šluk dymu v plúcach. A o bezbrehu nehu v dobrodružnom príbehu s divokou Ninou. Ninou. A o lásku, o lásku, o lásku, jedine o lásku, o lásku, o lásku, jedine o lásku, o lásku, o lásku, jedine o lásku, o lásku, o lásku. O záhradný chodník a tužinaté plody, orosený stakan čisto živej vody. A
o veterné mlyny, čo krúži ako vtáky, červené bodky v poliach sú divé vlčie maky, maky. A o všetky pekné slova, ktoré v sebe chovám, kým svieti vo mne viera, že skončí táto éra šera, éra šera, éra šera, éra šera, éra šera. O lásku, o lásku, jedine o lásku, o lásku, o lásku, jedine o lásku, o lásku, o lásku, jedine o lásku, o lásku, o lásku. Zajtra ťa pustia z nemocnice, budeš ešte trochu slabá a ja zbadám novú behu na slnku v tvojom úškrnku, keď vystúpi ti na líce. Zajtra ťa pustia z nemocnice, lekárska správa nazná moc dáva, že zajtra 7. mája pôjdeme na mestí Mraja. Len my dvaja, práve ty, najstretnejší v dave, k nám domov do ulice. Zajtra ťa pustia z nemocnice, v našej kúpeľni budeš nahá, moja drahá, v mydlovej vode jas vykúpať. Podám ti župan po tvojej sestre, povieš mi ho, toč sa, vidieť rany nesmieš, že musím počkať do konca leta, veď máme pred sebou všetok čas sveta. Počuj Tomáš, my chceme, aby si to na chvíľu ostal spolu s nami za mikrofónom, lebo my sme to ešte nikdy neurobili vlastne v našej relácii, keď máme takto hostia, že to je úplne ideálna príležitosť sa opýtať priamo toho, ktorý je tu s ním, že aký je vlastne Peter Haydn kamarát? No. Nechcem, aby sa vám rozpadla vaša kapela tak skoro, čiže... Počúvam ťa. Pozorne ale... ťa počúvam. Je to skvelý kamarát, kolega z kapely, otec rodiny, kolega v práci ste skvelý a myslím si, že aj syn je skvelý. Aj... No. Čiže toto je ako, že... To boli len 4. Príhovor na narodenie novej žúrke, že? Na kare, podľa mňa. Alebo na kare. No. Bol to skvelý otec z rodiny. Tak už vieš, aké to bude. Je to skvelé hnojivo. No. Lebo je to, akože vždy, ja sa tak hovorí, že v tej kapele si tí ľudia musia spolu nejako sadnúť, ne? Lebo zase stráviť... Pozri, aha. Lebo zase stráviť tak veľa spoločného času, či už na tých skúškach, alebo potom na koncertoch a cestovaním, že to podľa mňa... Oni sú naši kolegovia. No, že keď to nám nezaklapne, to musí byť niekedy, že strašné peklo. Vôbec. Vy ste zažili nejakú takú, že krízu? To je začínajúca kapela toto. Začínajúca, ešte sme moc mladí na krízu. Krízu stredného veku, vieš, jedine, ale...
Tak o tom nám porozprávajte, to ja zase by som chcel vedieť, skúter, že čo ma čaká. Ten skúter, vieš, 50-ka, 200-ka, 300-ka, budúci rok kúpujem niečo veľké. Červené Ferrari. Ty skúter akože pol liter kúpiš? 500-ku? Kúpiš. Normálne, že skúter. Aj 650-ku kúpiš. Niekto si povie, že kúpim skúter a kúpiš 650. Tomáš, ty si ho od toho neodhováral? Nebojíš sa, že by si mohol prísť do gitaristu a... Čo potom, vieš, s tou kapelou? Sa vrátim do medu. To len prisvetlenie. Med je tiež taká kapela, v ktorej hrávali obidvaja páni. To by si musel vyplniť. Ja, v podstate, ja by som to uvedol na takú pravú mieru. Ja som vlastne spevák ako solo a mňa doprevádzajú kapely. Akože raz je to med, raz hviezda, takže... Kto si nevšimol, tak teraz vie, že ty si spevák vlastne. A nie je to vlastne... Nie je to vlastne... recitátor. Či to nie je o tom vlastne, že oni chcú mať veľa koncertov, ale tak za mesiac niekedy aj dva, hej? Ale vždy sa inak volajú, hej? Teda, aby prišli tí ľudia. Raz na med, lebo ľudia chodia vždy na neznáme kapely, čo teda nie je, že by ste vy boli neznáma kapela. Bože, chráň. Zažili sme to mnohokrát. Davy prišli na tú neznámu kapelu. Áno. Ale asi koľkokrát sa tam ani nikto nedostal. Taký bol záujem. Lebo všetci si povedali, tam sa nedostanem, ani nejdem. No, presne, presne. Aha. Furt som nad tým dúmal roky, že prečo to tak je. Konečne. Vidíš, tak sa spýtaj skúsenejší. Ja som ani kapelu nezakladal. Pozri sa, mudrc z východu. A chcel si, hej? Čo by si tam robil v tej kapele? Toto, čo tu? Menežera. Inak vy tak nejakého hľadáte. A vy, vážne, ako to funguje? Ty si zároveň aj manažer kapely, Peter? On to má v krvi, takže... Čo má v krvi? Aj keby sme nechceli, aby bol manažer, tak bude manažer. A nie je len o to, ale vy ste teda fakt, že kolegovia v práci. Nie sme. To prečo opäť, si povedal, že dobrý kolega? Si opäť nesprávne informovaný ľudí. Aha, lebo ja som si to tak... Čítaš zlé internety. Nečítal som to na internetoch, vyčítal som to z Tomášovho proslovu, teda z toho... Lebo to už bolo... Ale to som si typoval, že v práci je taký skvelý kolega. My ti to nevyčítame, Ludvík. To je... Sme kamaráti, no. Ale viac než kamaráti. Ale zase vy ste... Opatrne, toto ešte nie je 10 hodín, tak... Vy ste ale zase svojím spôsobom aj, že konkurencia, nie? Lebo jeden robí trička, druhý robí trička. Toto vás nejako v tej kapele nestavia medzi sebou. Vidíš, vlastne sme kolegovia, lebo tie trička, ktoré my robíme, tak Tomáš ich tlačí. Aha. Ty máš jedno na sebe. Tomáš ho tlačil. Týmito rukami. Spieval pri tom. Preto tak dlho vydržalo, vieš, to je zažraté tam. A to no, nie je také, že... Ty máš trošku... podľa mňa od nejakého Benetina, alebo tak to je. Vyzerá to tak, lebo toto veľmi často nenosím, lebo som si chcel zobrať iné tričko a vaše som si ešte nestačil kúpiť pána Tragačika ani hviezdu, ale už to napravím, tak som našiel... Neškem raj, otvorené od 10. do 6. Dobre, tak príde, no. Inak, a toto je... Prečítal ten zámer. Toto je taká vec, že väčšinou v skupinách, alebo teda... No, v skupinách, kde je ľudí viac. V skupinách ľudí a hlavne v skupinách hudobných sa to tak vždy vykryštalizuje, že je tam taká jedna silná osobnosť, ktorá ako to na seba nejak stiahne. Ten správne. U nás je to bubeník. A potom... Taký silnejší. Potom tí ostatní zvyknú tak, že na toho hlavného žiarli. To u vás tak funguje alebo nie? Lebo u nás to napríklad, u nás to takto je, my všetci žiarlíme na Ludvíka napríklad, čiže... Myslel som si. Ako sa s tým vyrovnávaš, ľudia? Ťažko. Ale dá sa to, vieš, akože ja... Oni by praviť, no nie, nebudem to konkretizovať. Ale ináč si sa pýtal, on je frontman, však vidíš, jak sa správa na tom javisku, len on sa teší. On je frontman. Mám maďarskú maminku, to je pravda. To vy nepoznáte z východu. A poznáte vlastne, tam ste ukradli to tokajské ste ukradli. My tiež susedíme s Maďarskom. Fakt? By si sa čudoval. Ale na severe. Dokonca, počúvaj, my sme dobrých 5 rokov aj boli Maďarskom. Nie tak dávno. No. Ale
Nie, akože vy sa tak stále tvárite, ako keby ste o tom nechceli hovoriť. Tam podľa mňa za tým šípim niečo. Tam sú tak nejaké vnútorné napätia. Veci. Čo? Sú vážne veci. Vážne veci. Prinášame ako... Tak dobre, kto je ten vtipný na koncertoch u vás? Vtipný Tomáš. Tomáš minule napodobnoval na koncerte českého prezidenta Zemana. Uha. Sprav Zemana, Tomáš. Sprav Zemana, prosím ťa. Jestli si myslíte, že ste báječné publikum, tak to se opravdu milíte. To som donútený tieto frky robiť kvôli tomuto, že sa ladíme, vieš, že sa ladíme medzi tými pesničkami. Ladí furt. Dobre, a tak teraz už ľakú vec, že... ešte nacvičujeme taký dvojitý program, že jeden pesničky a druhý čo medzi pesničkami. Ja som navrhoval, to druhé, že by ťažšie. Sme mohli mať pásmo, keď sme teraz chodili na koncerty viac mimo Bratislavu, takže by sme mohli mať také pásmo hovoreného slova a hudby, niečo jak vy, ale ešte aj hudba by tam bola. A náš, vieš... Náš basgitarista, on je ako bez od nás... Niečo ako Strico Marcin, on je. Ale nie je to podľa mňa... Tak podceneš. Anders Košic potom. O to, no, chápeš, tomu rozumieš. Hej, Anders Košic. Si viem zaradiť. No. Bezodná studnica príbehov, ktoré sa tu nedajú reprodukovať. Dobre, Hani, my sme sa ešte chceli opýtať, že kam to chcete dotiahnuť, ale v podstate vy ste to už dotiahli až sem. Som to zlakol, že nebudeš pokračovať. Vy ste to už dotiahli až sem, čiže to je už veľká vec. Môžeš tak im povedať, že kam to chcete dotlačiť, nemusíte ťahať. Ale my sme strašne radi, že sme vás tu mali a želáme vám ešte krásne Vianoce a šťastný nový rok. Toto bolo Odveci FM vianočné a vy na záver zahráte ešte na rozlúčku. Nebojte sa, chlapci, ešte pár relácií a dostanete to do grifu. No. Vieš čo, budem škodoradosný a pošlem ti nejakého fanušika na koncert. Potom to... zhora, ako na dlani, dve postavy v behu, behu po snehu, behu pre nehu. A na jar múdra sova vidí tých istých znova, tá stará vdova na čelo si ťuká, hlavou jej mihlo. Prežiť to tak znova, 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 znova. Hej, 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 hej. V lete kormorán, ďalší stáče ríše, vidí nohy do korán, ako si otvoria všetky svoje skrýše. Na jeseň bociany opustia komíny a roviny pod nimi zasamrzne rieka. A keď sa vrátia, hlady sa stratia, voda sa pohne. Plodová voda. A v nej, v nej, v nej nové dieťa. V nej, dieťa. V nej, nové dieťa. V nej, v nej. Díky. Hviezda. Toto bola kapela Hviezda. Ďakujem.